Ako nenaletieť podvodníkom, ktorí sa vydávajú za rekruterov alebo personálne agentúry? Ak vás niekto kontaktuje s pracovnou ponukou, overte si týchto 5 vecí. Po prvé, viete, s kým komunikujete. Dobrý rekruter sa predstaví menom, firmou a vysvetlí vám ďalšie kroky. Po druhé, komunikácia prebieha cez overiteľné kontakty. E-mail, telefón alebo LinkedIn profil by ste mali vedieť nájsť na webe agentúry alebo pri pracovnej ponuke. Po tretie, nasleduje seriózny pohovor. Dobrá agentúra si s vami dohodne osobné alebo online stretnutie, ideálne videohovor. Po štvrté, do firmy ste prezentovaní až po vašom súhlase. Váš životopis by nemal byť poslaný nikam bez toho, aby ste vedeli kam a dali na to svoj súhlas. A po piaté, existuje GDPR a transparentný proces. Mali by ste vedieť, ako agentúra narába s vašimi údajmi a kto k nim má prístup. Dobrý rekruter sa nebojí komunikovať, dávať spätnú väzbu a jeho cieľom je pre vás nájsť vhodnú príležitosť a nie len tak vás poslať na akýkoľvek pohovor. Dôverujte, ale preverujte.